som boxoval medzi ľuďmi. V uličke, áno, a oproti tebe tie stevartky. Podávali kávičku a mlieko. A ty si im to zamiešal trošku. Tak. A všetci mi tleskali v lietadle, bolo to zábavné. Sme sa nenudili. No ale pilot to nemôže robiť v tom kokpite, lebo kadečo by to stlačal. Dobre. Dáme také preteky, že keď niekto trafí raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak dostane odo mňa darček. Krásny darček od Tomiho Kida Kováča vás čaká, milé deti. Ak si to prídete vyskúšať s touto špeciálnou tréningovou hračkou, lebo predsa len ten šport je hra, takže je to taká tréningová hračka, ak som to mal... Chceš to vyskúšať? Môžem, no, ale takže by nesúťažne. Počkaj, dám ti to takto na čas. Ja mám aj ochranný štít na očiach, takže to je v pohode. Nemusíš sa báť, že je to menké, takže nerozbije ti to. Dobre. Ale rátam jeden ako za 2. Jasné, tebe rátam 5 ako za 6. Dobre, tebe rátam aj lufty. Dobre. Základ toho celého je, že treba trafiť tú loptičku. Áno. Výborne. Výborne, keď to nechceš trafiť, tak dobre robíš.